Ale máme tu praobyčajnú veľkokrtisku kávu obyčajnú, hej? Sú strašne dobre. Strašne. Čo je? Nechytaj to, ne? Vieš, čo to stalo? Viac ako tvoja maternica. To je jedna vec. A to 14 rokov sa opičíš po svojom materi, opičo a neviem vyprávať. Točím. Tak by to skončilo. Ford? Fiesta. Ford? Ford? Ešte raz dopíš, čak sa mi tu, on mi tu škúli. On ma rozosmia, vieš, debil. Jaký pekný kľúčik, ty kokos máš. Alebo je môj? Hoď. Koľko to sa nedá? Dá. Poď, dáš to, poď. Nie. Nie. Tak, toto ne. My. Kámo, to tak my sme v kokote. Ste nabúrali s tým autom? Zle nabúrali. Zle zaparkoval. To si robíš piču. Budeme platiť kilo 20. Čo teraz máme spraviť? Kde si zaparkoval? No, doťahovkou. No dotočme to. Dotočme to. Toto mi nehovor. Toto je jaký pohľad. Diváci, aby vedeli, točili sme zrazu švenk, ide oťahovka, naše auto nádej. Musíme ísť do piče nekam pešo. Kozi, aký pekný kľúčik. Za výčech to achávam. Alebo ja. Som to výčech. Giovanni. Tak je Olana. Olana je také fakt, že otrasné meno. A moje babke je Lana. Jaj. Tak. Nie, dobre. Tak to robí tak. A po celý čas, páni, budete mať svoj unikátny kód Crazy Pineapples a z každého 20. Predaja možno nič nebudete mať. Dobre, to je mal. Kokos, jak máte? Ja neviem. Úplne jak jebnutý. Počkej. No. Pičovina? Ja zase nechcem byť ako onek. Kurva. Dobre. Kľúčik máš? Nemám. Tak, no čo teda? No fáni, tak čo teda, niečo? No čakám. Aj, budeme jebať. Ale to sa dostali nežiť všetým. Už teraz to dáme. Chlapci, no tak čo teda? Bereme. No, tak čo? Čo myslíš? Lebo vieš čo? On mŕte dlho mu to trvá. Mŕte dlho a potom ešte povie, že... A mŕte dlho to hovorí, že 6 sekúnd. No, tak čo? Už by som to dal. Tak? Pak už som išiel. Tak povedz to ty. Jasné. Menej čo chceš povedať. Ne, dobre. A nehovor to prečo. Ne. Ja kamošo vyraz onže. Aj môj. Čupí onže. Ja. Aha. Nahrál mu. Mhm. Díva, si sledujete? Si zaškúlil. Si chcel všade vidieť. Lebo toto je môj Miloško! Toto je Miloško! Toto je Milardo! A môže to aj Achilles! A rozjedeme ho spolu. Koko, čo sa stalo? No som krčký. Nerad to! Poberá to! Milo! Oh! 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 Oh!
Idem do ryti, som si povedal. Vypadni teď. Polské brucho máš, kurva. Ubrať štítnosť, pridať cringe. Áno, a ešte raz trošku, hej. Jasné, dobre. Dobre. OK. Kamera! Kamerán! Hocikto. Kamoško, hocikto, prisahám aj Wolverine. Ja ťa zachránim, vždy som držal pri tebe. Ja takisto by som spravil, keby... No. Tak, toto je smrteľná. Poď ešte pravačku hlavu, teda? Pravačku hlavu.